Môžete povedať za horákovým číslom. Dneska pucujeme osmie. Sem tam sa nejaké podarili. Boli aj nejakí paraziti. Ale niečo tu je. Toto bolo z minulého roku. Všetko vyhodíme. A sem si nakladáme nový život do tohto roku. Takže decká v Pruskom sa snažia dneska. Vidíme, nevidíme. Musí si svietiť. Je to tmavé, proste musíš si zasvietiť. To nevadí. Hej. Sem tam máme aj nejakú vírusovú. To sa proste stane. Toto môžeš vylúpať. Spátky tam. Oni sa môžu vlastne aj premývať. Potom sa znova presušia, aby boli vlastne čisté. Sem tam sa môže nájsť. Tu je napríklad, tento je celý poškodený. Je tu vidieť, že boli zavírené alebo mali nejakého parazita a tieto nestihli ani pel zjesť ostatné. Hej? To sa vyhodí iba. To podelám do vyhodenia. Áno. Zober si ho preč odo mňa, prosím ťa. S pavkou sa zbere. Ale však ho neješ.